spolu 35 miliárd, toľko leží na účtoch Slovákov buď na bežnom účte alebo na terminovaných vkladoch. A ak Slováci investujú, tak investujú zväčša konzervatívne a najčastejšie do podielových fondov. Nie je sa ale čomu čudovať, možnosti investovania boli v 90. rokoch značne limitované, keďže šlo zväčša o typické depozitné produkty ako vkladné knižky či sporožiro. No a dnes ich nahradili spomínané terminované vklady a sporiace účty. A ak sa vtedy aj objavila alternatíva, zväčša šlo o kdejaké pochybné schémy ako Horizont alebo BMG Invest a po nedávnom prúseri Archikapitál, je jasné, že sa do investovania niektorí konzervatívnejší jedinci hrnúť nebudú. No a keďže sa s podobne myšľajúcimi ľuďmi stretávam stále častejšie, a to aj medzi mladšími ročníkmi, rozhodol som sa založiť tento kanál. Rád by som ľuďom v pár krátkych videách predstavil aj iné možnosti investovania, napríklad do ETF alebo do akcií. Jemne sa obtrel aj o čoraz populárnejšie a stále pre nejakých bežných užívateľov také tajomné kryptomeny a na priamych príkladoch ukázal, ako je možné zarobiť viac, keď už nič iné, tak aspoň pre vykrytie inflácie. Možno sa pýtate, k čomu je dobre vyrábať takýto obsah, keď je podobných videí na YouTube habadej a beriem, ale osobne nepociťujem, že by bola ponuka v tomto segmente investovania nejaká veľká, čo sa týka Slovenska. Áno, beriem, je tu pár kanálov, ktoré robia naozaj dobrú robotu v edukácii, prípadne sa zamerajú aj na iné produkty, ako sú banky alebo sprostredkovateľské spoločnosti. No pri ich sledovaní sa niekedy neubránim pocitu, že pri tvorbe obsahu podprahovo pretlačajú akoby svoj produkt. No a ak raz chcem, aby sa ľudia rozhodli správne, mali by mať všetky informácie a nie len tie vybrané. A znovu, títo ľudia, prípadne tie konkrétne spoločnosti, tvoria fakt dobrý content, no čas od času spomenú nejaký platený kurz, pretlačajú svoj produkt, prípadne zamlčia, že konkurencia ponúka kvalitnejšiu službu, prípadne službu, ktorá je lacnejšou alternatívou k ich ponuke, ktorú vo svojich videách propagujú. No a teda, než by som ľuďom ukázal niektoré z tých videí, radšej natočím vlastné a dané produkty, na ktoré sa zameriam, prejdem nie len z tej pozitívnej stránky, ale aj z negatívnej. A ak bude produkt tej ktorej spoločnosti dobrý, tak ho aj rovno spomeniem. Čiže tá pridaná hodnota by mala byť hlavne v tom, že videá by som rád napasoval na špecifika slovenského prostredia a poukazoval na ako kladné, tak záporné stránky investovania do toho, ktorého produktu, prípadne konkrétnej spoločnosti. Tým, že sa ma ľudia pýtajú aj otázky ohľadom obchodovania na burze, tak rád by som sa venoval aj informáciám z tohto prostredia. Taká nesofistikovaná fundamentálna analýza vybraných spoločností, vývoj ceny akcií, všeobecný pohľad na dianie na burze. Prioritne by som sa chcel zamerať na európske akcie, no rozumiem, že svet stále ťahajú tie americké, sú atraktívnejšie pre ľudí, takže sa im nebudem vyhýbať. Teraz máme samozrejme aj zábavu v Bielom dome, Trump a jeho administratíva vyrába naozaj výživný obsah a o tomto kontente sa dá v podstate rozprávať na dennej báze. Čiže ako som spomenul, analýzy niektorých spoločností, predstavenie ich kvartálnych výsledkov, výročných správ a tiež si viem predstaviť aj nejakú šarlatánsku technickú analýzu. Takže týmto krátkym úvodným videom by som vás chcel privítať na YouTubeovom kanáli Peniaze nikdy nespia. Verím, že sa mi časom podarí vytvárať nejaký kvalitný a zrozumiteľný obsah, ktorý si nájde svojich sledovateľov a možno aj vás, ktorí ste tento úvod dopozerali až do konca. Takže ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.